Takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. No, samozrejme, ako vidíte, Milo sa dostal do Squid Game, nevieme ako. Proste našiel ho na vlakovej stanici Selishman a dal mu veľa peňazí a Milo sa ešte vyhádza. Tak, ako vidíte, teraz máme 4 400 000. Sme tu 46 ľudí. GG. Oj. Gardi. No zase tu budeme mať týchto, ktorí budú, že ja som tieto hry hral. My sa nehrajme, hráči v PlayStation 4. Skripter tu je. Skripter malý. Dobre. Ideme na prvú hru. Red light, green light. Red light. Šťastie, že som si vypol vojšte, lebo máme by tu bolo, že green light. Green light. Ten frontman nás chce nabejtiť bez tak. Ten frontman ovláda celú red light, green light. Ak bude mať na Dalgona taký Mona Lisa, ona sa ospravedlí. Ja pasovať nechcem. 56 sekúnd. Green light. Typek, čo zdrháš? Pekne. Vyplo ho. Hej, typek, čo? Hej, on bežal svor. Jaj, dal som to. Chcete môžeme byť frontman za 10 miliónov peňazí a ak chcete, aby Miloš bol guard alebo frontman, napíšte mi to dole do komentárov, čo by som si mal zvoliť. 86. Opa. A jaké green light? Poďte, dobehni. Tak to všetky zabijú. 4, 3, 2, 1. I'm sorry, bro. Dostane. Okay, bum. Tak ho zastrelte. Dobehni. No, tak už ne. Tak už dobehol. 2 milióny eur. Za to, že bol eliminovaný. Vidíte? Stop and give you a slider. What the heck? Nepláč. Pasíva. No. Ak chcete ďalšie podobné video zo Squid Game, dajte like a odber. Teraz je Dalgona Cookies. Hej, Dalgona. Prosím, nie Mona Lisa. Darník! Dobre, som kuket. GG. Let's watch her. Miloš. Ja nevidím, lebo ja to hrám na mobile a viete, ja mám veľké palce. Takže, no, tak. Je to na pohodku docela. To je jak strela. Bro, si myslíš? Easy, kámo. Pampáme a ideme do lobby. Ja už som myslel, že mám Mona Lisa, lebo ak by to bol frontman, on by to dal podľa mňa každému. Tak už 20 ľudí iba sme z 41. Ne? Hej, 41 ľudí bolo a už sú len 20.
Oh, hej, čo mi stojíš v záberu, pani? Guard, chill. Bro, chill. Plačeš? Chill. Napíšem mu, že chill. Však kľud. Nemusíš na mňa mieriť, koľkože máme 4 milióny 100 000, ešte máme za chvíľu 5 miliónov. Chill. Bro. Ja dostávam peniaze, že zabíja ľudí. Však to dostávaš XPčka. Penthalon. Tí, čo nevideli Squid Game, tak tretia hra bola Penthalon, kde mali týmy, 5 ľudí a tam si mali nejakú detskú hru. Ak ste to nedali do konca času, ste boli eliminovaní. Ideme dáky. No, ideme hádať tieto papieriky. Pám! Easy. Kameň. Škoda. Poď, druhý pokus? Nie. Skoro. Yes! Guličky. Ľahké. Hej! A mi do toho stojí! Brrrr. Ťažké. A toto ešte ľahšie. Či? Hej. To si nakrutíš a roztočíš. Poď sa stávať. Teraz ideme do toho kopať. To je tiež dosť easy. Som prvý. Ideme s tým. Ak Miloš eliminujú, tak neokončí. Ďalšia hra bude asi Glass Break. Asi, hej. Hej. 16 ľudí, Ja neviem, ja to nebudem riskovať, lebo gardi môžu ísť na hociaké sklo a oni vás nabejtia. Hej, takže pozor. Ja by to vyhrám, tak by som bol rýchle buď guard, no guard už môžem byť, ale ja chcem byť frontman. Chcem prolí ľudí. Ja si raz pamätám, jak som mal číslo 001. Bolo také epické ľudia. Proste kamo, že kade si nabral 001. A že som frontman. A vtedy frontman ešte nebol. To bolo ešte coming soon. A on že on to každému povedal. Celému serveru. Tak hráme, nie? Ľudia, nebojte sa. Ok, máme 5 miliónov a 12 ľudí. Nerad kúkam proste, že tak idú dole tie čísla ľudí, hej, že tak. Rád by som bol, kebyže to vyhrám. Milo sa tu usmieva, aké by bol výherca. Ale it's frontman. Máme si nejde.
Opa. Jeden. Vypadni! Vypadnite! 30 idú. Idú. Chápete? Hľademe systém. Skoro by ma eliminovali. Ne. Sorry. Proste. Áno. Len 8 ľudí máme. Tak to nevidí na sklo. Lebo tam sú tak 15 skla. Neviem. Ale na sklo určite zomriem. Alebo ešte tu môžem zomrieť, lebo... No. Nikdy neviem, kde sa to otvára. Dvaja. Jeden. Vypadni. Len tak týpek sem dobehol. Ja by som nechcel byť eliminovaný. Fakt. No tak si prežil jasne. 8 ľudí, 41. A čo? Každý prežil? OK. Jedná. Môj teammate. Čiže? Ne. On zomrel. Som ho trošku porobil. Hej, jeden. A chodor! Ja som tak klikol náhodne. Až mi bušilo srdce, ak za mnou utekal. Ja som to dohral, to si preto mám veľa peňazí. A teraz si predstavte, že všetci domu, iba ja prežijem. Opa. Strieľame. Čo hovorím? Strieľajú sa. Dajme svoj tunel. Traja. Opa. Teraz si bude koniec, alebo... No, už je koniec, asi. Yes. Iba 5 sme. Hej, sa okľudni, hej. Sa na mňa nechoď tak. 1 milión 300 mám. Thanos zomrel. Only 5 players. Ja. Ďalšia hra je sklo. GG. Pomoc. Ja nejdem prvý. Ja skúsim. Pomoc. Typek ma na bejti. No tak pre toto video je asi všetko. Dajte like a odber. Čus!